Oh, wow, slečna, zastavte sa pri zrkadle. Dneska vyzeráte fantasticky. Dneska vyzeráte fantasticky. Ďakujem, ďakujem. A veľmi krásny pohľad na vás. Ďakujem veľmi pekne, to poteší človeka. Slečna, môžete sa otočiť? Slečna, ste krásna. Škoda, že som len zrkadlo. Hneď by som vás pozvala na rande. No ako sa pozerám, tak sa pozerám. Chybu nevidím. Nie ste vy náhodou modelka? Čarovné zrkadlo vás zdraví. Aj my teba. Akí ste dneska veľkí fešáci. No, tak to sa stáva občas. No, Aký sme mali dnes deň? Perfektný. no, nič no. Vyzeráte perfektne. No to áno. Dokonale zladený. Potrebujete nejakú radu? No, že či sme pekné. Tak určite. Doorway to doorway, street corner to corner, neon ghosts in the city. And she says, stay with me, stay with me, stay with me, stay